Pravidelne dvakrát ročne v našej obci vítame najmladších spoluobčanov do života. V máji to býva pri príležitosti Dňa matiek a v septembri pri príležitosti Dní obce Močenok. V sobotu 11. mája boli do priestorov kultúrneho strediska pozvaní rodičia s detičkami, ktoré sa narodili v čase od 1. augusta do 31. decembra uplynulého roku. V tomto čase sa narodilo v Močenku 22 detí. Podujatie otvorili dva vstupy žiakov základnej umeleckej školy. Najprv sa predstavila Silvia Švihoríková a potom Andrej Holubiak. Následne všetkých srdečne privítal a prihovoril sa im starosta obce Roman Urbánik. V ďalšej časti programu si postupne všetky prítomné mamičky so svojimi ratolestiami na rukách prevzali kvietok a blahoželanie od starostu obce. Detičky dostali na pamiatku pamätný list a detskú knižočku. Niektorí drobci sa zvedavo obzerali po novom priestore a cudzích tvárach, ale našli sa aj takí, ktorým bolo dlho a dali to na známosť plačom. Ja si myslím, že to bola super akcia. Spokojnosť bola, detičkám sa trošku ale nepáčilo a určite tu bude mať aj svojich spolužiakov. Sme sa aspoň zoznámili, ani som nevedela, že toľko malých nových detičiek je v Močenku. Toto stretnutie sa nám páčilo, pretože je tu veľa malých detičiek. Niektoré sú rovnako staré, niektoré sú mladšie. Pre všetky deti, akože táto spoločnosť, si myslím, že taká dobrá. A mamičky sa spoznajú, budú chodiť spolu do školy, do škôlky. A je to dobré, akože pre všetky deti si myslím. Z každoročného prírastku viac ako 40 detí do zoznamu občanov obce sa teší samozrejme aj starosta obce. Pretože viac občanov znamená väčší rozvoj a možnosti pre celú obec. Sme veľmi radi, že rodičia novonarodených detí prijali naše pozvanie. Je nám jasné, že pri malých deťoch je to vždy taká lotéria, koľko z nich môže, koľko z nich nebude môcť prísť. Ale my sa tešíme tomu, že na zozname bolo 22 detí v podstate za posledný pol roka. To je taká dobrá vizitka toho, že máme našich pokračovateľov tu v našej obci, v tej najmenšej generácii. Ja všetkým prajem, aby, tak ako som pri hore povedal, rástli v dobrom prostredí, aby boli zdravé a aby prinášali radosť svojim rodičom, starým rodičom, ale aj nám všetkým. Na záver sa ešte v kultúrnom programe predstavila žiačka základnej umeleckej školy Nina Ternerová s piesňou Hore hronie.